Patrz, dychaj. Poj, dychaj. Po nich sa pripraví Frank Ondrej. Rok červený, zadrabaj Oliver. Rok modrý. First warning. Dychaj, Patrz. Patrz. Poj. Vyššie nohy, vyjav. Ešte dva kopy, Patrz. A už idú ruky. Nezak sa poj. Kopať, kopať, chlapci. Červený kopať. V ringu 3-0 na body, víťazí borec z rohu červeného Medži Miroslav.